Symboly a ich správa. Vektorové grafické programy, ako aj animačný program typu Flash na výrobu animácií, pracujú s pojmom symbol. Symbol je akýkoľvek objekt, ktorý vytvoríme pri našej tvorbe a premeníme ho na symbol tým, že ho označím a pravým tlačítkom dáme Convert to Symbol. Alebo klávesová skratka v tomto programe je F8. Ako náhle to urobíme, symbol sa nám objaví v knižnici symbolov, kde sú uložené všetky symboly, ktoré používame v našej práci a ukladajú sa spolu s našou prácou. Knižnica symbolov je tu v paneli Library, čiže knižnica. Tu sú všetky, čiže vidím, keď kliknem na jednotlivé názvy, aj dokonca ako vyzerajú, také zväčšené sú väčšie ako keď sú ploche. Vidím, že sú tu aj symboly, ktoré vôbec nie sú v ploche, pretože som ich odtiaľ zmazal. Platí aj to, že symbol môže byť aj súčasťou iného symbolu. Symbol môže byť jeden objekt a môžu to byť dva objekty, ako napríklad tu som spojil obdĺžnik s výplňou a s textom, alebo tu je obdĺžnik a s nejakou guličkou a tá gulička je sama o sebe text, aby sme si pozreli, aké sú tam tri typy symbolov. Tak vidím, že tento symbol je symbol typu movie clip, čiže niečo sa tam hýbe, ale nie je to povinné, že sa tam niečo musí hýbať. Tento symbol je typ tlačítko, keď som nad ním zmení farbu, keď stlačím ľavé tlačítko, kliknem a držím, tak zmení zase farby, lebo tak som ho vyrobil. A tretie je grafika, ten nerobí nič. Spoločné pre všetky symboly je, že keď na nich kliknem, tak okolo nich sa objaví modrý rámček, a niekde v strede alebo v rohoch môže mať také plusko, prípadne takúto guličku. Takže z toho vidím, že je to symbol. Dva razy, keď na ňo kliknem, celá plocha mi zbelela, čiže teraz nemôžem pracovať s plochou, ale len s tým mojím symbolom. Takže otvoril som si symbol typu movie clip a vidím, že má vlastnú časovú os, to je tá prvá vlastnosť. Keď si ho prehrávam, vidím, že má aj časovú os. Sú tu snímky, tak ako sú snímky v hlavnej časovej osi, ale tieto sú nezávislé na časovej osi hlavnej. No a vidím, že je tu vytvorený pohyb, čiže umožňujú svoj pohyb. Ak sa chcem vrátiť do scény 1, že už som spokojný s úpravou môjho symbolu, kliknem na slovo scéna 1, alebo akú scénu mám a som teraz v scéne a môžem upravovať. Kliknem teraz na ten môj symbol. Tretiu vlastnosť, ktorú má symbol typu movie clip, je, že umožňuje 3D efekty. To je tu, vľavo v Properties, okrem normálnej pozície, tu mám aj 3D pozíciu. A tu cez tento nástroj môžem otočiť v smere osy Z, Y a X. Čiže vytváram tým ako keby ilúziu 3D efektu. Umožňujú 3D efekty. Pozor, to je jediný typ, ktorý umožňuje túto možnosť. Vrátim sa naspäť. Ďalšia jeho vlastnosť umožňuje vrstvy, to už sme videli v ňom. Ďalšia jeho vlastnosť umožňujú priehľadnosť, čiže keď mám označený tento symbol typu movie clip, tak tu je tzv. Color effect. Ja si vyberiem, že aký, je to jas, farba alebo priehľadnosť alfa. A ja môžem pracovať s jeho priehľadnosťou v ploche, teda či ho bude vidno, alebo ho nebude vidno. Bez toho, aby bol symbol, toto nie je možné. No a potom umožňujú filtre, napríklad tieň. Ja mu teraz pridám nejaký tieň. On už má tieň drop shadow. Vidím, že je tu. Tieň sa pridáva symbolu tu. Napríklad bevel. A už vyzerá trošku viac ako tlačítko. Symbol typu tlačítko alebo button je druhý typ. Zase si ho pozrieme, že ako to vyzerá, ako sa správa. Čiže základný stav je čierny, keď som nad ním s myšou, tak je zelený, keď držím tlačítko, je svetlo zelený. Pozrieme sa na jeho vlastnosti. Opäť otvorím ho tak, že na ňo dva razy kliknem a vidím, že má vrstvy, môžem ich tu pridávať koľko chcem, ale časová os má 4 stavy. Základný stav je ten, ktorý je čierny v mojom prípade. Druhý stav je stav over,
to je ten tmavozelený, keď som nad ním myšou, a tretí stav, keď držím ľavé tlačítko myši, je stav down. Štvrtý stav, posledný, ktorý väčšinou nechajme radšej prázdny, je stav, kde reaguje tlačítko na to, že či je človek nad ním s myšou alebo kliká, čiže vlastne miesto, kde reaguje. Keby som chcel, aby reagoval na väčšej ploche, tak tam nakreslím väčší obdĺžnik. Keby som chcel, aby reagoval len na malilinkom úzkom prúžku, tak by som sem dal úzučký prúžok a reagoval by tam. Ak to necháme voľné, reaguje na celej svojej ploche. Podotýkam, že pri vytváraní takéhoto tlačítka máme vždy najprv vytvorený stav up, a potom cez F6 alebo Ctrl+C a Ctrl+V vložím rovnaký stav sem aj sem a zmením, čo potrebujem, farby, písma, rezy, hrúbky a tak ďalej. Opäť vrátim sa do scény 1 kliknutím a teraz som v scéne. Neumožňujú vlastný pohyb, neumožňujú 3D efekty tlačítka, veď aj na čo aj. Umožňujú vrstvy, to sme videli. Umožňujú priehľadnosť, to je tu, color efekt, a takisto umožňuje filtre tieň. Tieň sa pridáva opäť tu napríklad, dáme drop shadow a máme tieň. Tlačítko a jeho použitie je úplne jasné už z názvu, čo je a o čo sa jedná. Tretí typ symbolu sú grafické symboly. Teraz si kliknem, otvorím si ho. Používa vrstvy. Zdá sa, že má vlastnú časovú os, ale nepoužívajme ju na animáciu. Čiže majú vlastnú časovú os, neumožňujú svoj pohyb, respektíve ak ho aj umožňujú, nevyužívajme ho, na to máme typ movie clip, ale vidím, že keď na ňo kliknem naľavo, nemajú nič, umožňujú len vrstvy, umožňujú priehľadnosť a to je vlastne všetko. Neumožňujú 3D efekty, ani filtre, ani nič. Čiže typ grafického symbolu budeme používať len vnútri nejakých iných symbolov kvôli jednoduchosti, aby nám tam príliš veľa nezavadzali, inak sa nám to neoplatí. Všetky symboly, keď vytvoríme, máme v knižnici. Tu je vidieť, aký typ je to symbolu vedľa názvu. Toto je tlačítko, grafika má len takéto nejaké 3 symboly a movie clip s nejakým ozubeným kolesom. Aké sú výhody použitia a používania celkovo symbolov? No v prvom rade hromadnosť. Jakmile potrebujem viackrát použiť ten istý objekt, ako napríklad tento movie clip, tak jednoducho mám ho v knižnici a keď ho budem potrebovať niekde inde, na inom mieste, tak ho jednoducho potiahnem a mám ho tam. Druhá vec, ktorá je obrovskou výhodou je, že ak mi zákazník povie, že mu nevyhovuje táto čierna farba toho tlačítka, ja som celú moju prácu a všetky tlačítka urobil práve v takejto farbe, tak ja otvorím to moje tlačítko, označím tú farbu a zmením ju na trebárs takúto a vrátim sa do scény a všetky tlačítka, ktoré mám včítané toho, ktoré je v knižnici, zmenilo farbu. Čiže nemusím to upravovať v celej mojej práci. Druhá výhoda, hromadnosť. Tretia výhoda, práca s pohybom je oveľa rýchlejšia ako bez použitia symbolov. Čiže rýchle vytvorenie pohybu sa nedá urobiť bez symbolu. To je tretia obrovská výhoda. Štvrtá obrovská výhoda je použitie práve 3D efektov. Piatá obrovská výhoda je umožnenie priehľadnosti. Šiesta obrovská výhoda je práve použitie filtrov. No a výhodu, ktorú som nepovedal, je, čo je dôležité, že každý symbol môžem použiť aj pri programovaní v programovacom jazyku ActionScript, napríklad ktorý potrebujem pre vytváranie hier alebo aplikácií pre mobilné telefóny a tablety. Je to programovací jazyk podobný JavaScriptu alebo C++, veľmi podobný. A tam práve pracujem len so symbolmi. Všetko, čo chcem zobraziť a používať v mojej hre alebo aplikácii, musí byť ako symbol. Čo je ale dôležité? Napríklad tento symbol sa v knižnici volá movie clip, tak som ho pomenoval, ale keď je na ploche, musím ho pomenovať aj na ploche, čiže ja ho označím napríklad MP1 a
A ak ho použijem druhýkrát na inom mieste, tak je to ten istý symbol, ale keďže je druhýkrát na ploche, musíme to nejako odlíšiť a preto ho už pomenujem, inštancia sa to volá MP, Movie Clip MC2. Čiže, aj keď je to ten istý symbol typu Movie Clip, tak toto je jedna inštancia, toto je druhá inštancia. Ak ste si všimli, tak neprenášajú sa automaticky efekty. Efekt nie je súčasťou symbolu, musím ho doplniť potom zase neskôr. MC1 je Movie Clip. Čiže všetky symboly, ktoré sú v knižnici, sú symboly a majú vlastné mená, ale každý výskyt symbolu v ploche sa už nevolá symbol, ale inštancia, aj keď je to symbol, a musíme pomenovať každú inštanciu, aby sme s ňou mohli do budúcnosti pracovať. Vytváranie nového symbolu je veľmi jednoduché. Zoberiem si trebárs tento nástroj, môžem to robiť priamo v ploche, nemusím, s výberovým nástrojom to takto rozseknem a spravím niečo ako C, no a vo výplniach mu pridám nejaký prechod, napríklad takýto, alebo aj takýto môže byť. Je to objekt a ja z neho chcem spraviť symbol cez pravé tlačítko alebo F8 Convert to Symbol. Program sa ma ho pýta na jeho meno. To meno by malo znamenať niečo, čiže ja ho označím C. A tu si vyberiem, o aký typ symbolu sa jedná. Movie Clip, tlačítko alebo grafika. Ja si vyberiem Movie Clip. Ešte som nespomenul, toto je dôležitá vec. Registračný bod môžem si vybrať z 9 možností, ja si väčšinou vyberám v strede. Je bod, tu sa mi objavilo plusko, v ktorom, keď ho mám označený, tak naľavo vo vlastnostiach vidím súradnicu x a y, tak to je práve súradnica toho stredu. Zväčšujem, zmenšujem. A druhá vec, pri otáčaní a podobných veciach, ktoré robím, zväčšovaní, zmenšovaní, sa to robí práve okolo toho bodu, ktorý som si vybral ako registračný. Na to slúži registračný bod. Každý symbol, aj keď už nejaký je, sa dá tu nás zmeniť na iný typ, napríklad na grafiku.